Ešte predtým, než prejdeme k samotnej hre, je vás tu hlavne teda veľa, veľa mládeže a trénujete. Sami ty máš 14 rokov, ak sa nemýlim. Tak mám na teba pár otázok, aby si tuto mladým povedal, že ako sa dostať až v podstate tak vysoko, ako si sa dostal, lebo si niekoľkonásobný majstrom Slovensk. Skús teda túto chlapcom povedať, že ako často a koľko toho musíš obetovať toho tréningu, aby si mal rating cez tých 2200-2300. No ja väčšinou ale pozerám ale tých silných šachistov, tých veľmajstrov a učím sa ich ťahy a učím sa ich akoby techniky a tak ťahy sa od nich učím silné a asi všetko. A ešte pozerám aj ich nejaké diagramy, si pozerám a spravím ich. OK, takže pozeraj si tie silných hráčov a diagramy. Koľko časovo to je tak denne? No ako kedy? No dneska som ani moc netrenoval. A tak príjeme, hej, že je to pol hodina denne alebo dve hodiny denne? Približne tak nejak. Dobre, najväčšie tvoje elo? Moje najvyššie elo bolo 2396. Takže budete hrať proti hráčovi, ktorý mal elo najvyššie 2396 a skoro sa vlastne už máš aj nejaký nábeh na medzinárodného majstra? No áno, budem sa snažiť získať. Dobre, my ti budeme držať palce.